Zdravím vás, kryptonovstvene, na mojom videu, na mojom kanáli KryptonVest, som veľmi rád, že ste zase prišli na môj livestream, taký trošička neočakávaný, keďže ešte len pred pol hodinkou som ho dával na Twitter. Ja som brutálne unavený, prišiel som práve teraz, alebo pred pol hoďkou domov, necelou pol hodinou, ešte to je minúta a bude to pol hodina. Ale dával som na Twitterový post, alebo dával som taký Twitterový post, že či teda chcete livestream, alebo nie, keďže prišli celkovo zásadné správy, na ktoré sme čakali, prakticky som o tom informoval už minulý týždeň, že bude mať Fed zasadanie, alebo teda Federal Open Market Committee bude mať zasadanie a budú rozhodovať o tom, že ako sa zvýšia tie úrokové sadzby. Okamžite som to dával aj na Twitter, keďže prišli tie očakávané sadzby, aké sme čakali, a následne market proste vystrelil smerom hore. Dá sa to celkovo očakávať, ja sa k tomu ešte dneska vyjadrím. Zatiaľ je to pozitívny market, ale neviem, či vás nejako poteším potom, keď budem o tom rozprávať o čarte a tak ďalej. Dobre, čiže veľmi som rád, že prišlo tu 153 ľudí, aj napriek tomu, že máme takúto neskorejšiu hodinu a tento livestream bol neočakávaný, keďže sme mali mať livestream aj zajtra, čiže ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli a poďme teda na market. Čo sa týka marketu, market cap nám sedí na hodnote 1,9 bilióna dolárov, ako si môžete všimnúť, tak zaznamenali sme progres 5,7%, čo sa týka Bitcoin dominácie 39,9%, najväčšími víťazmi dneška, tých je tu proste blúd, celý market kompletne strelil, skoro každý jeden coin je v zelený číslach, Zilliqa necelých 20%, Rune 20%, CRVčko to strieľalo už predtým 17%, Fracture a tak ďalej. Proste strašne veľa víťazov. Čo sa týka lúzrov, tak lúzry tu dneska dokonca vôbec nie sú. Čo sa prakticky udialo na markete je, že Bitcoin začal pumpovať. Čo sa týka Bitcoinu, rozoberieme si ho až teda po správach, keďže tam sa chcem vyjadriť viac k tej makroekonomickej situácii. Čiže tí, čo to pozeráte zo záznamu, určite, alebo čo pozeráte len správy zo záznamu, určite si to pozrite potom ten záznam livestreamu, keďže tam sa budeme vyjadrovať k týmto daným veciam. A potom určite spravím ešte aj nejaký update. Zatiaľ teda Bitcoin na necelej hodnote 40 000 dolárov. Dobre, poďme teda na prvú zaujímavú a najdôležitejšiu správu je to, že Hal Finney by dnes oslavoval 66. narodiny. Prečo o tom rozprávam? Myslím si, že je to taká najpodstatnejšia správa, čo sa týka kryptomarketu, a to hlavne skrz toho, že to je pán, o ktorom ja si myslím, a od začiatku som si myslel, že ak by mal byť niekto Satoshi, tak by to bol práve tento pán, ktorý práve dnes by mal oslavovať, alebo dnes by oslavoval 66 rokov. On mal dosť ťažkú chorobu, ktorej aj podľahol, ale bol to prvý človek, ktorý prakticky mal nejaké, alebo teda spustil Bitcoin a poslal aj nejakú transakciu, čiže preto som si aj myslel a preto si aj stále myslím, že ak by mal byť niekto Satoshi, tak je to práve tento daný pán. Dobre, a poďme teda na ďalšie najdôležitejšie správy, ktoré potiahli tento market kompletne celý smerom hore, aj keď to nedáva celkovo logiku. Fed prišiel s tým vyjadrením, alebo teda Federal Open Market Committee zasadalo 2 dní, čiže zasadali 3. a 4. 4. prakticky odovzdali aj taký report, že o čom vlastne oni diskutovali a čo sa prakticky bude riešiť, a prišli s tými očakávanými správami, kedy budú navýšovať úrokové sadzby o ďalších 50 bazických bodov, čiže o 0,5%. Čo to znamená? Na aké percenta sa prakticky posunie Amerika, čo sa týka úrokových sadzieb, je to od 0,75% a 1%, čiže my nemáme navýšenie. Teraz sme mali navýšenie od januára, prakticky oznámili, alebo teda v decembri oznámili, že budú navyšovať úrokové sadzby o 0,25 bazického boda, čiže to bolo 25 bazických bodov, alebo teda 0,25%, a to prakticky bolo od 0 do 0,25%. Teraz je to navýšenie o 50 bazických bodov, alebo o 0,5%, čiže to znamená, že je to navýšenie, alebo teda úrokové sadzby budú na hodnotách od 0,75% až 1%, čiže je to celkovo dosť veľké navýšenie, takisto aj reportovali. Keď chcete, tak si môžete ísť na Federal Open Market Committee na ich oficiálnu stránku, ktorú som stále, alebo o ktorej stále informujem, následne ísť na to PDF-ko, a to PDF-ko tu nám máte potom zhodnotenie tej situácie, kedy oni rozprávali, že máme tu nejakú zlú situáciu ohľadom
tom, hej, našej situácie tu na vedľa u susedov, takisto aj C problém tomu vôbec nepomohol, takisto čo sa týka C problému, tak začínajú lockdowny v Číne, aspoň teda v Číne, a tu na potom si ďalej môžete prečítať, že proste budú musieť bojovať, alebo teda Federal Open Market Committee bude musieť razantnejšie bojovať proti inflácii, aby teda dostali infláciu z dlhodobého hľadiska na 2%. Celkovo im to príliš veľmi nešlo poslednú dobu, keďže tá inflácia v Amerike je zhruba na nejakých hodnotách 8,5%, čiže k tým 2% majú čo robiť z dlhodobého hľadiska, aj keď nevieme, že podľa nich, že aké je to dlhodobé hľadisko, že aký vôbec timeframe oni vlastne počítajú, čiže práve preto budú zvyšovať, alebo teda sa rozhodli, že budú zvyšovať, tohto roku majú zvyšovať, alebo teda oznámili, že budú zvyšovať 7 krát, hej, budú navyšovať úrokovú sadzbu 7 krát, čiže toto je prakticky druhé navýšenie. Prvé navýšenie bolo v januári o tých 0,25%, teraz je to navýšenie ďalšie o 0,50% alebo 0,5%, čiže to nás posúva na 3/4 až 1%, alebo teda 0,75% až 1%. Takisto budú aj zužovať tú súvahu, ktorú majú na hypotékach, kde majú prakticky až 9 biliónov dolárov, a prakticky to budú zužovať každý mesiac o 95 miliard dolárov. Čiže celkovo tu nás sú oznamené aj tie dané navýšania. Ako si môžete všimnúť, alebo ako ste si mohli všimnúť, tak celkovo ten market zaznamenal alebo zareagoval veľmi pozitívne. Takisto aj Bitcoin a takisto aj S&P 500, tí prakticky strelili a začínajú strieľať dneska. Ako si môžete všimnúť, tak zažili obrovskú palicu smerom hore. Prečo je to, keď tie dáta, alebo prečo, kvôli čomu vlastne tento market stúpa, keď prakticky prišli negatívne správy, ktoré by mali negatívne oznámiť market? Je to hlavne skrz toho, a ja som na to upozorňoval aj v sobotu, alebo v nedeľu, alebo proste niekedy, keď som robil videa, ale bolo to na livestreame, čiže určite si to pozrite zo záznamu, kedy som rozprával o tom, že ak príde očakávané navýšenie úrokových sadzieb o 50 bazických bodov, tak následne ten market môže zaznamenať nejaký push smerom hore, ale len dodatočný. To neznamená, že keď tu máme teraz zelený market, že to znamená, že ten market proste pôjde na all time high. Dá sa skôr predpokladať, že teraz máme len nejakú väčšiu volatilitu skrz toho, že sa ukľudnil market, že tie očakávania prišli také, ako mali byť. Ak by prišli očakávania, že zvyšujeme o viac než 0,5%, čiže dali by to na 0,75% alebo 1%, vtedy by sme zažili obrovský lockdown, ale vďaka tomu, že tých 50 bazických bodov už bolo oznámených 2 či 3 týždne dopredu Powellom, tým pádom sa market na to pripravil, preto práve vyklesávalo S&P 500 práve minulý týždeň, a to bolo hlavne skrz toho oznámenia Powella, čiže teraz máme tu nejaký menší nádych, ale určite ten market zatiaľ teda pozitívny nie je. Minimálne, keď sa pozriete na tieto dané správy, celkovo zvyšovanie úrokových sadzieb, pozastavenie toho progresu, pozitívneho progresu, čo sa týka marketu, žiadne pumpy peňazí do marketu, a ešte k tomu aj Jelenová, čo celkovo neviem, že ako ona k tým číslam vlastne prišla, povedala, že bude Treasury Department bude vyplácať tohto roku, alebo teda, že tohto roku sa budú starať o to, aby vyplatili národný dlh, čo sa mi príliš veľmi nechce veriť, ale hej, aspoň sa o to budú snažiť, čiže práve tieto správy sú také, že nedávajú celkovo logiku, ale dalo sa to očakávať, keďže to isté sme zažili aj prakticky pri oznámení v januári, kedy ten market totálne stál, a dnes sme zažívali presne tú istú situáciu aj na S&P 500, kedy market bol pozastavený. Normálne stál a čakal na to, že s čím príde Federal Open Market Committee, a za posledné minúty len sme takto začali šialene rásť. Čiže my sme mali prakticky obrovské čakačky a následne bola strelka smerom hore skrz toho, že prišli presne s tými správami, ako sa očakávalo, že prídu. Ale určite z dlhodobého hľadiska to príliš veľmi pozitívna správa pre ekonomiku nie je, hlavne teda boj proti inflácii bude musieť byť pozastavený ten progres, čo sa týka tradičného marketu, alebo teda akciového marketu, a následne uvidíme, že či sa to odzrkadlí aj na kryptomarkete, ale dá sa predpokladať, že áno. Čiže máme tu pozitívny deň z dlhodobého hľadiska,
To nebude možno príliš príjemné, ale teda to je minimálne môj taký postoj k marketu. Ja zatiaľ teda neočakávam nejaké šialené all time high alebo niečo, poviem vám po livestreame, keď pôjdeme na charge, kedy ja očakávam nejaké pozitívne vyhliadky a kedy prestanem byť skôr taký neutrálny alebo viac natočený práve k bearish strane a kedy začnem byť zase ultra bull, čo sa týka ceny, a následne to budem odzrkadľovať aj na svojom portfóliu a takisto aj tradingu. Čiže toto sú správy dneska, ktoré zažiarili na markete. Čiže asi toľko k tomu. A poďme teda na ďalšie správy, ktoré takisto pozitívne mohli naštartovať market, a hlavne teda Bitcoin. MicroStrategy prišli so svojím earnings callom, alebo teda mali earnings call, ktorý bol prakticky včera v noci vydaný, s tým, že hovorili o tom, že aké majú výhľadky, ako sa darilo spoločnosti alebo nedarilo spoločnosti, celkovo ich zárobok medziročne poklesol o 3%, čiže oproti minulému roku je to o 3% menej, ako sa teda očakávalo. Celkovo hej, tie správy tu nás sú aj hlavne teda ohľadom Bitcoinu. Keď chcete, môžete si to všetko prečítať. Ja celkovo nebudem sa zamriavať na MicroStrategy, ale na jednu pozitívnu správu, ktorú oznámili, a to je to, že nepredali sme vôbec žiadny Bitcoin práve do terajšieho dňa. Čiže nepredali vôbec žiadny Bitcoin, aj keď vznikla po earnings call trošička väčšia panika, kedy viacero ľudí oznamovali, že ak takto pôjde market dole, alebo teda ak Bitcoin bude vyklesávať aj naďalej, tak MicroStrategy môže dostať earnings call, margin call. Čo znamená prakticky margin call, alebo na čo práve naráža tento daný článok, je, že ako viete, MicroStrategy si požičalo, alebo teda zobrali úrok od Silver Bank nejakých $205 miliónov s tým, že back to práve Bitcoinom, alebo tým, že majú Bitcoin, tak bolo to backnuté práve Bitcoinom, s tým, že keď práve tá cena Bitcoinu bude ísť nižšie a nižšie, tak by dostali earnings call. Earnings call, alebo teda margin call, pardon. Čo znamená margin call? Je, ak máte brokera a máte peniaze na účte, tak vám príde a cena začne prepadávať, tak vám príde margin call. Ten margin call znamená to, že potrebujete si doplniť tú danú maržu. Čiže potrebujete doložiť nejaké peniaze tomu danému brokerovi, aby nezlikvidoval vašu pozíciu a vy prakticky budete v mínuse. Čiže k tomu sa vyjadroval takisto aj ich prezident Pong Li, mám taký pocit, že je s dvoma E. Čiže ten sa vyjadroval, že taká situácia vôbec, ale že vôbec nenastane, že prakticky Bitcoin by musel ísť na hodnotu zhruba nejakých $21,000 na to, aby dostali margin call, a následne až vtedy by sa museli nejako zaradiť alebo doplniť nejaké financie. A on práve hovoril o tom, že oni si vybrali ten daný úrok alebo ten úver na to, aby mohli dokupovať a nakupovať Bitcoin a kryptomeny, alebo teda konkrétne Bitcoin. Čiže on aj rozpráva o tom, že ak by náhodou padal Bitcoin nižšie, alebo teda prepadol cez 30 tisícku a išiel by nižšie a nižšie, oni by pomedzi to nakupovali stále viac a viac Bitcoinu. Čiže teoreticky oni margin call nikdy v živote nedostanú, keďže stále si idú tou svojou stratégiou, že chcú nakumulovať čo najviac Bitcoinu a že Bitcoinu sa nebudú vôbec zbavovať, ale skôr, že budú práve využívať rôzne veci na to, aby mohli využívať yield farm. Niekde som tu mal aj ten článok, kedy MicroStrategy ešte aj povedalo, že proste oni budú využívať práve yield na to, alebo teda budú využívať aktívne tie kryptomeny, ktoré majú, alebo teda konkrétne Bitcoin, keďže viacero spoločností už ponúka to, že áno, založte, alebo teda položte váš Bitcoin na našu platformu a my vám budeme vyplácať nejaké tie dividendy alebo nejaké tie percentá raz za rok, alebo kvartálne, alebo už ako to majú nastavené tie dané platformy. Čiže zatiaľ teda MicroStrategy prišlo s tou pozitívnou správou, že aj napriek tomu, že výsledky mali trošička horšie než minulého roku, ale nepredali vôbec žiadny Bitcoin a ešte aj double backli to tým, že budú kumulovať, ak by náhodou Bitcoin išiel smerom dole, tak budú kumulovať stále nejaký ten Bitcoinik. Čiže to sú všetko pozitívne správy, ktoré takisto mohli podporiť tento daný market. Čiže toto sú také najhlavnejšie správy dneška. Ďalej, prišlo k tomu, že Goldman Sachs, ako viete, ponúka úvery tým, že môžete si založiť svoj vlastný Bitcoin. Čiže to podobné, ako to spravili
spravili práve MicroStrategy cez Silverbank, tak sa prišlo na to, že Goldman Sachs ponúkol takýto už úver a ponúkol to, vyzerá to tak, že práve Coinbase-u, čiže Coinbase je ďalšou to spoločnosťou, ktorá má menší taký úverík, 170 miliónov dolárov, a takisto aj rozprávali o tom, že a pre Coinbase to určite nebude problém, že ak by náhodou vyklesávala cena Bitcoinu, tak vôbec sa nebája toho, že by mali mať nejaký margin call, ale len doplňa niekoľko Bitcoinov do toho daného, tomu danému brokerovi, čiže konkrétne Goldman Sachsovi. Dobre, ďalšie celkovo pozitívne správy a veľmi dobrý rozhovor bol spravený s Paul Tudor Jonesom. Ten je veľký makroinvestor, celkovo veľmi známy, veľmi populárny vo Wall Street, a on sa prakticky vyjadroval na tú danú tému ešte predtým, než Fed oznámil tie zvyšovanie úrokových sadzieb. A on rozprával o tom, že teraz tá situácia je totálne katastrofálna, čo sa týka investovania, alebo teda celkovo čo sa týka marketu. Čiže on rozpráva o tom, že Fed ešte v živote nebol v takej situácii, kedy bude musieť, alebo kedy musí bojovať proti inflácii bez toho, aby ponorili nejaký market, alebo aby zaznamenala americká ekonomika nejakú recesiu. Zatiaľ teda aj v tých správach, ktoré prišli z Fedu, tak rozprávajú o tom, že zatiaľ idú veľmi pekným, pomaličkým, postupným tempom a že vôbec to recesia, alebo teda americká ekonomika sa do recesie nedostane, aj keď nie príliš veľa ekonómov im to verí, a príliš veľmi im neverí ani Paul Tudor Jones, keďže on rozpráva o tom, že Fed ešte nebol v živote v takej situácii a že proste je to úplne niečo iné, ako mali niekedy, a teraz sa pohybujú v nepoznaných vodách, čiže nikdy nevieme, že aký dopad bude mať práve to navyšovanie úrokových sazieb a takisto aj zužovanie ich balance sheetu, aký bude mať dopad na market, že či to spustí recesiu alebo nespustí recesiu, ale vyjadril sa jednoznačne a povedal, že clearly, alebo teda jednoznačne určite nechcete vlastniť žiadne dlhopisy a ani žiadne akcie, ale zase vyjadril sa veľmi priaznivo k Bitcoinu a k kryptomenám, kedy on vidí ten obrovský potenciál v tom, v kryptomenách, a to hlavne skrz toho, že tie kryptomeny sú jednoznačne, ak si to prirovnáte k krivke s internetom, tak jednoznačne tá adopcia rastie šialeným tempom, a takisto, hej, že sú globálne, že nie sú ovplyvňované a obmedzované jednou ekonomikou štátu, ale že je to prakticky globálne a riadi to trh, či už veľkí hráči alebo malí hráči, čiže či už inštitúcie alebo retailery, každý má dopad práve na ten globálny market kryptomien alebo teda Bitcoinu, čiže celkovo preto on vidí, že by sme mali byť teda long krypto a určite z dlhodobého alebo teda minimálne z krátkodobého hľadiska príliš veľmi on má jasné v tom, že nevlastní dlhopisy ani žiadne akcie, ale že skôr sa pozerá z dlhodobého hľadiska práve na kryptomeny. S tým súhlasí celkovo aj Rob Paul, celkovo ďalší makroguru, ktorý je veľmi kryptofriendly, alebo teda je až veľmi naviazaný na kryptomeny, a tu dal taký veľmi pekný post, ktorý konečne sa zbavil tých takých bláznivých predikcií, kedy nedal žiadnu predikciu, čo sa týka ceny Bitcoinu, a toto sa mi veľmi páči, ale dával prirovnania, dal prirovnanie práve k tomu, že kryptoadopcia a kryptopoužívateľia, alebo koľko má kryptopoužívateľov a koľko mal internet používateľov v jeho zárodku a v jeho začiatkoch. Čiže tu na jednoznačne si môžeme všimnúť, že tá krivka je oveľa vyššie a oveľa razantnejšia ako napríklad pri internete. Čiže internetu trvalo oveľa dlhšie, kým prišiel s tou makroadopciou, kedy prakticky, predstavte si teraz, že by sme nemali internet. Hej, ľudia normálne proste sú psychicky labilní, ak majú vypnutý internet len na zo pár minút. Nie to, aby sme mali mať odstavený internet na niekoľko dní alebo na niekoľko mesiacov. Čiže tá adopcia šialená neprišla, čo sa týka internetu, neprišla z dňa na deň. A práve aj teraz pri kryptomenách zažívame to, že nemáme tú adopciu z dňa na deň. Máme tú postupnú adopciu, ale ešte nie sme v tej danej fáze, kedy môžeme povedať, že bez kryptomien a proste si nevieme predstaviť svet. Ale postupne sa dostávame do tej danej situácie, kedy veľa ľudí si nevie predstaviť, že kryptomeny
ceny by sme tu nemali mať a že to je celkovo možná náhrada tých daných financií, ktoré tu máme, alebo teda minimálne alternatíva nejaká, čo sa týka financií. Čiže práve tento daný chart to poukazuje, alebo viacero chartov to poukazuje, že tá adopcia je fakt, že ešte len v plnom rozbehu. Dal tu viacero dát, čiže konečne nejaký taký predpoklad a on celkovo si myslí, že do roku 2030, budeme mať tu zhruba nejakých 5 miliard používateľov, čiže takisto veľmi pekné dáta a myslím si, že to nie sú nejaké príliš šialené čísla, čiže dúfajme, že to zažijeme a určite mu to potvrdzuje aj hlavne čo sa týka tých kryptomien, využívania kryptomien a takisto možno aj nejakej alternatívy a hlavne teda globálnej alternatívy. Aj podcaster Joe Rogan, najznámejší podcaster na svete, najväčší podcast na svete, každý by chcel mať taký podcast ako to má on a v najnovšej epizóde, ktorú má s MMA fighterom, on je, tento týpek je v strednej ťažkej váhe, alebo light heavyweight, alebo nejakej takej váhe, tak on v podcaste rozprával o tom, že aký dopad má, aký významný je Bitcoin a celkovo čo všetko znamená Bitcoin, hej, že viacero ľudí okamžite na Twitteri popisovalo to, že už konečne začína chápať práve aj Joe Rogan tú silu Bitcoinu, že celkovo štát, alebo teda vláda bola prekvapená z toho, že ako, alebo teda Bitcoin prirovnal k začiatkom internetu, čiže to je presne to, čo ukazoval práve v čarte Paul Tudor, už mi šíbe z tých mien a Joe Rogan presne to prirovnal k tomu, že Bitcoin je prakticky v tej prvej fáze internetu, kedy fakt, že vlády, alebo teda vláda, americká vláda, teda konkrétne ho naražala si teda na ňu, je brutálne prekvapená, alebo bola brutálne prekvapená z toho, že ako rýchlo sa to rozmohlo a že teraz to už nie je príliš veľmi zastaviteľné. Snažia sa tu vymyslieť, to sú práve jeho, popočúvajte si ten jeho podcast, ja to mám aj šernuté na Twitteri, rozpráva aj o CBDC-čkách, čo je celkovo nepríliš asi teda najlepšie, najideálnejšie vec a že si myslí, že teda nevymizne práve Bitcoin z tohto daného marketu. Čiže celkovo vidno, že Joe Rogan stále viac a viac rozpráva o kryptomenách a stále viac a viac chápe kryptomenám. Zase Joe Rogan sleduje extrémne veľa ľudí, ktorí proste chcú ísť cestou nejakou inou než centralizovanou cestou. Čiže a rozprával aj o CBDC-čkách, o tej totálnej katastrofe, kedy pochopil tie CBDC-čka, že môžu predstavovať ohromnú hrozbu pre celé ľudstvo alebo teda konkrétne pre Američanov skrz toho, že ako náhle bude mať kontrolu nad vašimi peniazmi, totálnu kontrolu, hej, tu sa bavíme o totálnej kontrole peňazí, centrálna banka, tým pádom vám môžu oni nariadiť, že hej, toto si kúpiš, toto si nekúpiš, tam pošleš peniaze, tam nepošleš peniaze. Čiže je dobré, že už aj Joe Rogan to začína pomaličky chápať a stále viac a viac o tom rozpráva. Čiže Eňo Tutý, vynikajúci podcast, určite odporúčam všetkým si ho pozrieť. Veľa ľudí ho nemá rádo, ja ho počúvam stále v aute, čiže aj preto, že má strašne dlhé podcasty a ja milujem tie dané dlhodobé alebo dlhé podcasty. Dobre, ďalšie celkovo pozitívne správy prichádza z Ameriky. Máme tu nového kandidáta republikána, ktorý J.D. Vance, ktorý sa dostáva do Senátu, do Ohio Senátu s tým, že on je takisto pro-crypto friendly. Takisto má aj nejaký ten hodling Bitcoinu a to v hodnote zhruba nejakých $250,000. Celkovo aj v tej jeho kampani rozprával o tom, že on chce, aby americká vláda, alebo teda aby Ohio konkrétne nezadúpalo kryptomeny a takisto aj blockchain technológiu, ale aby ju skôr využili, čiže vyzerá to tak, že chce byť crypto-friendly, ale zase, či sa dá veriť politikom, ja im neverím ani nos medzi očami, čiže dúfajme, že teda fakt, že aj potom, keď bude zvolený a keď sa dostane na stoličku, tak začne, hej, a stále bude aj crypto-pro-friendly a bude sa snažiť ísť tým smerom, aby pomohol kryptomenám k tomu, k tej väčšej adopcie, čo sa týka kryptosveta ako takého. Ďalej tu máme ďalšiu skvelú správu, kedy Virginia, alebo teda jedna spoločnosť, penzíny
fond vo Virgínii, ten oznámil niekedy minulého roku Fairfax County, tak tí oznámili, že začínajú investovať, alebo teda, že dajú čas svojho investičného penzijného fondu práve do kryptomien, a teraz to chcú trošička viac posunúť a hlavne teda využívať aj nejaký ten DeFi. Čiže myslím si, že celkovo skvelá voľba, len aby tieto spoločnosti fakt investovali do nejakých možno menších profitov, než do nejakých úplných šialenstiev, ako je Shiba Inu a tak ďalej a tak ďalej. Ďalšia vynikajúca pozitívna správa je, že ak by náhodou ste mali vo vrecku alebo niekde na kľúči 6,5 milióna dolárov v Bitcoine, tak si môžete kúpiť takýto domček, ktorý je v Greenwichi za kryptomeny a stojí 6,5 milióna dolárov, s tým, že môžete ho zakúpiť, alebo teda majiteľka toho daného domova začína akceptovať, alebo je ochotná akceptovať Bitcoin a takisto aj Ether. A úplne ešte bonusovou správou je, že táto predajkyňa to nemá čisto len také, ako že hej, dobre, môžete si to kúpiť aj za Bitcoin a vybavené, alebo za Ether a vybavené a predám ten daný Bitcoin alebo Ether a to je jedno, proste skešujem si tých 6,5 milióna dolárov. Nie, práve že ona na dennej báze funguje v kryptosvete, čiže má skúsenosti s kryptomenami, má zainvestované do Bitcoinu a dokonca ho aj hodluje, čiže práve povedala, že ak by náhodou niekto kúpil ten daný pozemok, alebo teda kúpil konkrétne tento pozemok s touto nehnuteľnosťou, tak by ho určite ten Bitcoin daný nedampla, hej, keďže akceptuje a takisto ona aj vlastní kryptomeny, čiže celkovo dobrá a skvelá správa. Dúfam, že takéto veci budú prichádzať stále viac a viac. Celkovo to vidíme aj v Dubaji. Viacero spoločností sa rozhodlo real estate. Dobre, nespomínam si na slovenský názov, nehnuteľnosť, alebo tí, čo predávajú nehnuteľnosti, hej, real estate companies, tak viacero spoločností vo svete začína prichádzať s tým, že začínajú akceptovať kryptomeny, napríklad ako táto spoločnosť Compass, a takisto aj v Dubaji máme oznámenie od, neviem, aký tam je názov, ale informoval som o tom, čiže stále viac a viac adopcie máme v tom danom svete, čiže to sú presne tie správy, ktoré chceme vidieť a na ktoré narážal práve aj RoPol. Ďalšia skvelá správa je to, že, alebo teda skvelá správa, ďalšia správa je, že máme tu ďalšiu banku, hej, keďže sa bavíme o bankách, čiže nemôže to byť úplne najskvelejšia správa, ale máme tu jednu z tých najväčších bank, ktoré sú vo svete súkromne vlastnené, alebo teda vlastní ich jedna rodina a je to privátna banka LGT Bank, ktorá je súčasťou LGT Group, tak tá sa rozhodla vďaka spolupráci so spoločnosťou so švajčiarskou spoločnosťou Seba Bank, že začínajú, alebo teda vďaka tomuto danému vďaka tejto danej spolupráci budú môcť ponúknuť svojim klientom nakupovanie kryptomien a takisto aj investíciu, priamu investíciu do kryptomien cez ich banku, čiže stále to vidíme, stále viac a viac spoločností prichádza s tým, že začína akceptovať kryptomeny a ponúkať svojim klientom to, aby mohli priamo nakupovať, predávať, ale aj takisto držať kryptomeny priamo cez ich aplikáciu alebo cez ich bankovú aplikáciu. Čiže toto sú skvelé správy, toto sú presne správy také, že áno, máme tu stres, máme tu možno nejaký bear market, stále z toho bear marketu ešte nie sme vonku, ale hej, toto sú správy, ktoré nám poukazujú, že z dlhodobého hľadiska myslím si, že nemali by sme byť vysratý z toho, že čo sa stane s kryptomenami. Dobre, a ešte jedna taká posledná správa, ktorá odpálila totálne dekel na ApeCoine, alebo teda odpálila, trošička posunula ApeCoin do plusových hodnôt a určite teraz aj Bitcoin mu pomáha, je to, že ApeCoin zaznamenal veľmi pekný progres práve dnes, a to hlavne skrz toho, že Elon Musk si zmenil svojho avatara na takéto Board AI Club a okamžite ApeCoin pumpol Mutant ApeCoin, takisto pumpli aj Board AI Club, kedy ten floor price sa posunul na 10 ETH-ov. Čiže hej, vyzerá to tak, že Elon stále ešte vie pohnúť marketom. Najhoršie je na tomto, že nevieme predpovedať, že kedy on aký coin vypumpuje. Hej, keďže každý jeho tweet proste tweetne niečo o svojom psovi, okamžite Shiba pumpne.
začne rozprávať o Dogecoine, zažívame pump, následný dump. Zatrepe si nejaký zmenu avataru, čo celkovo z normálneho hľadiska ja to ani nesledujem a okamžite ten coin vypumpuje. Hej, čiže možno toho pána treba vytvoriť nejakého bota na to, že čo napíše, toto treba nakúpiť na markete. A viem, že viacero ľudí sa snažilo vytvoriť a kopírovať, alebo teda mať nejakého bota, ktorý bude sledovať práve jeho posty a následne podľa toho tradovať. Myslím si, že aj bot by bol zbláznený z toho, že čo všetko dokáže vymysleť Elon Musk. Čiže toľko správy na dnes. Ja vám zatiaľ teda prajem veľmi pekný deň. Nezabudnite, že tí, čo to pozeráte zo záznamu, tak Bitcoin môže byť na 100 000 dolárov alebo naopak na hodnote 30 000 dolárov. Čiže nezabudnite, majte pevné svedomie, berte profity, to je tá najdôležitejšia stále vec, ktorá platí. Čo sa týka tých profitov, to the moon nad hodnotou zhruba nejakých 46-47 000 dolárov a až vtedy môžeme nejako pozerať sa na nejaké nové hodnoty all time high. Čiže toto by bolo video na dnes. Ja vám prajem pekný deň a čaute.